A teraz to ešte nemôžem nikomu ukazovať. Ešte 24 hodín je prísne embargo a toto keby že zverejne, tak ma zabijú. Ja niekedy mám také, neviem, by som povedal, zvláštne, alebo ja niekedy idem aj na druhý koniec, no teraz na druhý koniec, dneska idem bližšie, ale keď idem aj na druhý koniec Európy, alebo respektíve aj do Ameriky, tak som schopný sa ráno vstať, postrihať sa pokojne, všetko to napakovať a potom vypadnúť. Tak najdôležitejšie je, keď idem niekam, tak si iba v hlave pas, respektíve občiansky, peniaze a potom ešte rozmýšľam. Či mám kábel do telefónu a hlavne kábel do notebooku, pretože bez toho by som neurobil nič, vejebal by som v robote a mal by som aspoň pokoj, ale to by bol veľký problém. Ideme do Berlína a tam ideme na jednak na tlačové konferencie, ktoré sa týkajú mobilných telefónov a jednak sa tam ešte zajtra predstavuje Škoda Kodiaq. Inak ja ani neviem, kedy odlietame lietadlo, ani neviem, akým lietadlom idem. Občas sa iba tak väziem, hej, že neviem všetko, čo by som asi mal vedieť. Kokos, toto ma zožeru v tom aute. Tak uvidíš, čo budem vystupovať. Úplne neuveriteľné. Keď je takto, keď zatáča volanto, tak si buchám ruku tuto do rámu alebo do skla. Takže som po kontrole na letisku a zabudol som si vyložiť proste takú sadu, kde máte ešte šrubové kombinačky a ten kontrolor, respektíve na kontrole mi to samozrejme našli v tom batohu, tak mi to zobrali, ale bol v pohode, iba mi to zobral a povedal som niekto hodiť do koša a hotovo. Čiže už som tu prišiel od nejakú tretiu sadu nejakých nožov, respektíve pomocníkov nejakých. Som sa teraz nesýšil ako na terorista, lebo naposledy ma to prehľadali ako sa. Celá cesta bola taká, že som sa tlačil aspoň že s dvomi dievčatami v stredovej uličke. Ale raz som tak išiel z Ameriky, kde sedel vedľa mňa podobný chlapík mne. A dopadlo to tak, že sme boli obidva iba nervózni, že každého tlačí. Pretože takto sedieť celú cestu 8 hodín v Bostonu je celkom cíl. Izba je celkom zaujímavá, celkom malá, ale v centre Berlína. Dôležité nie je posteľ, pre mňa je najdôležitejší aspekt na izbe stôl, čo je momentálne akási, no toto nie je môj kufor, hej, ja nemám bodkovaný, čo je tu nejaká vysúvacia doska, ktorá sa mierne zvažuje smerom na podlahu. Ideme na tlačovú konferenciu Samsungu a chcel som si pozrieť trochu Berlín, chcem tuto niečo dopracovať. No, ja ešte strihám tento starší vlog. To je asi pre mňa úplne nový, ale pre ďalší starší. Dobre, my zima. Neviem, či to vidíte, ale vzadu sú bezpečnostné rámy na to, aby sme prešli na tlačovú konferenciu. To som ešte nikdy v živote nestalo. A tie obavy pre bezpečnosť sú asi bola celkom vysoké.
kino, kde vás posadí na hlavu okuliary a si myslíte, že jsme nějaký horský VH. I'm sorry. It's not broken? I hope so. I hope so too. Yeah, okay. Zničil jsem tu jeden note. A hned to jsem úplně pokazil? Aha, tak tady se díváš. Základnú premiéru máme za sebou. A teraz vám ukážem jedno veľké tajomstvo. A respektíve, keď už to video budem dávať von, inak to budova vyzerá dosť dobré. Hodinky som si požičal, poskúšal, ale... My sme 31. augusta, hej? Ja už vám takto môžem ukázať. To sa ukáže zajtra večer, vlastne je to premiéra, sú to fotky nového Kodiaku. Exteriér Kodiaku je fakt, že brutálny. A teraz to ešte nemôžem nikomu ukazovať. Ešte 24 hodín je prísne embargo a toto kebyže zverejne, tak ma zabijú. Úplne, úprimne si dojde niekto. Do škrivky a otlčie ma, ale... Ale nie. Zajtra večer sa vlastne zúčastňujem premiéry, kde si to auto, toto tu, jedno z nich, budem môcť ochytať, sadnúť si do neho a povedať vlastne prvé dojmy, čo si o tom myslím. Začneme trošku unavený, dopotený, vo vnútri bolo strašne teplo počas tej prezentácie. Hodím vám sa nejaké zábery na tie hodinky, pohoda, no, majú si asi 4 kg. Týmto chalanom zavidím. Pekne si tu hrajú futbal, my sme tu za nejakou ohradkou. Ja idú všade natáčať, čiže nie som tu jediný divný, čo to chodí s telefónom, natáčať sa konečne. Ukážeme si niečo z Berlína určite konečne. Pekne zajtra, pozajtra a potom letím domov a dúfam, že tam nájdem tú Fiat 500, inak... Dúfam, že som ju zamkol, pretože si to fakt nepamätám.